Že aké sú privilégia člena? Aké sú výhody? Ako vieš mať až 50% zľavu, čo je unikátne, sa dozvieš teraz. Ti poviem viac info, tak pozeraj so mnou. Aké sú privilégia členov? Registrácia je zadarmo. Ako prvé, získaš okamžitú uvítaciu zľavu 15% na prvú objednávku, čiže ak si úplne nováčik v Oriflame, na prvú svoju úplne objednávku máš 15% uvítaciu zľavu a potom vždy máš 15% cashback na všetky potvrdené zabalené osobné objednávky akož ďalej. Na prvú úplne objednávku máš 15% uvítaciu zľavu a 15% cashback a na ďalšie objednávky máš vždy 15% cashback. A po tretie, vieš užívať produkty z nášho uvítacieho programu ako nováčik za euro 99, čiže v prvom katalógu, ak nakúpiš aspoň za 45 eur, v prvom kroku si vybrať akýkoľvek produkt z daného katalógu za 10 eur, ale ten produkt nemáš za 10 eur, ale za euro 99. V ďalšom katalógu, keď urobíš to isté, urobíš 45 eurovú objednávku, tak v druhom kroku objednávky si vieš vybrať jeden alebo dva produkty, ktoré sú v hodnote dokopy 20 eur a vieš ich mať za euro 99. To isté v treťom katalógu, ale v hodnote 30 eur. Takže urob si nákup pre svoju krásu, zdravie, z Oriflame získaj svoje odmeny a získaj darčeky pre sponzorov. A vieš získať doručenie zadarmo, ak si vyberieš vyberaný produkt za špeciálnu cenu a získaj 10% zľavu za odporúčanie. Čiže naozaj to, čo máš rád, rada, to, čo miluješ, povedz o tom ďalej, lebo firma ťa naozaj odmení a vieš získať naozaj 10% za odporúčanie, čo je naozaj a celoživotne, hej, z tej prvej úrovne, čiže poďme sa pozrieť na príklad, ako to vieš získať. Čiže zober si, že máš okolo seba nejakých 5 kamarátov, susedku, kaderníčku, kamošky, hej a podobne. Čo je výhoda, je to naozaj spotrebný materiál. Keď im to ty neponúkneš, tak buď pôjdu niekde inde, drogerii alebo podobne, ale prečo, keď ty si spokojná, naozaj vedia využívať kvalitnú kozmetiku, vedia využívať inak tieto benefity aj tvoji kamaráti. A keď im o tom povieš, alebo ponúkneš im túto možnosť, a naozaj napríklad títo piati nakúpia za 45 eur, tak tých 10% v čistom je tvojich. Hej? Čiže vieš naozaj mať až 50% zľavu. Pozri sa, toto napríklad, to je moje zhrnutie objednávky mojej. Čiže zľava až 50%, čo je super. Akože 50% som nemala nikde, naozaj. A je to naozaj 50% z hodnoty tvojej objednávky. A toto som vlastne robila taký príklad, čiže ako ti to vyzerá, keď ti to ide vlastne do tej objednávky, čiže ide ti to do tvojej peňaženky a vieš to míňať, hej, pri svojich objednávkach, hej, či už vieš to minúť na Vianoce, MDŽ, alebo keď si chceš urobiť napríklad nejakú svoju radosť. A je to pozor, unikátne. Ušetrí zo svojej objednávky až 50%. Zľava z odporúčania je navždy, nie je jednorázová, čo je naozaj za mňa fakt unikátne, lebo toto väčšinou, čo firmy majú, tak majú, že keď odporúčiš, máš na jednorázovú objednávku 10%. Ale toto nie, toto proste, keď ti tá kamoška sa naučí a bude objednávať, tak ty máš vždy z jej nákupu 10%, čo je že naozaj wow. Hej, aj to zo všetkých objednávok. Čiže pošli svoj link tej kamarátke a využívaj výhody. A aj tá kamarátka bude spokojná, lebo aj ona tým pádom bude mať tú 15% vítaciu zľavu a 15% cashback. A dostávaš to celoživotne tých 10%, čiže naozaj je to unikátne. A ako zazdieľaš ten svoj link, buď e-katalóg, alebo rovno link na zaregistrovanie do tvojej skupiny, aby tá kamoška patrila do tvojho týmu, odporúčam stiahnuť si tieto tri aplikácie Oriflame, Oriflame Business, Oriflame Sharing aplikácie. Keď si stiahneš napríklad tú Oriflame aplikáciu, prihlási sa cez svoj účet, dáš si zdieľajte a zarábajte a potom ako tretie uvidíš tuto napravo, tak tam máš zaregistruj sa buď ako člen a dáš zdieľaj tento odkaz ako pozvánku, alebo objednajte si produkty Oriflame sa preklikneš a to už je tvoj e-katalóg. Čiže keď tá kamoška klikne na to, je ako keby na tvojom e-shope. Čiže ty si nemusíš vytvárať nejaký e-shop. Proste všetko už máš nalinajkované. A zároveň, ak miluješ viac produktov a nevieš, tá kamoška nemá čas si listovať v tom e-katalógu, vieš si urobiť svoj produktový zoznam, kde máš minimálne aspoň 12 produktov, ktoré môžeš poslať ten link svojej kamoške. Toto musíš využiť, toto neprehliadni týchto produktov, týchto top ja milujem, používam. A ona to rovno si vie dať do košíka nakúpiť. Proste ty máš 10% z odporúčania a tá kamoška má a ešte tiež ušetrí, má 15% uvítaciu zľavu, 15% cashback.
že toto je veľká výhoda. Pridaj sa do týchto uzavretých facebookových skupín, máš tu nás aj podporu, víš tam recenzie, súťaže, výsledky, super komunita a v tejto každej kategórii sa dozvieš viac a spoznáš viac aj o tých produktoch. Čiže určite sa odporúčam pridať do všetkých týchto skupín, len napíš tam buď moje meno alebo meno človeka, ktorý ti poslal toto video, alebo nie je tam hocikto a ľudia sú tam naozaj potvrdzovaní. Ďakujem za tvoj čas. Pridaj sa k nám. Užívaj si offline, online, no proste všetky tieto výhody, benefity a teším sa na teba. Daj mi vedieť, čo ťa z tohto zaujalo a hlavne, či napríklad chceš vedieť ohľadne toho produktového zoznamu a či chceš mať tú 50% zľavu. A mimochodom, môžeš aj zarábať.